Doma ti pripravím palacinky a teplé kakaoko, dobre? Hurá! Ahoj, ste Hulienka. Moji verní trpaslíci. Ako to, že si nevedel, že je u teba? Ako som to mal vedieť, keď mi to nepovedali? No ty nevieš, čo sa ti deje doma? Aké doma? Veď sú v garáži. Odkedy parkujem vonku, tak do garáže chodím tak maximálne raz za mesiac. Urobili sme Julke super bunker. Ale bunker bol môj nápad. No, ešte, že má naša Snehulienka takých super záchrancov. No a teraz vy dvaja všetko, čo ste tam nanosili, pekne ponosíte nazad do domu, jasné? Tebe akože doma toto všetko nechýbalo? No, bolo mi to trochu čudné, že toľko jedia. A prečo ste mi vlastne nepovedali, že Julka je u nás? Lebo sme mali morálnu povinnosť jej pomôcť. Čo ste mali? Morálnu povinnosť. Čítal som, že ak je človek na útechu, tak ho treba prichýliť, nakrmiť a skryť pred prenasledovateľom. Áno, pred policajtami. Tatušo, Anna Uja, Vlada, sa nehnevaj. On o tom naozaj nevedel. No ale mal o tom vedieť. Ale čo som mal o tom vedieť? Ty buď rád, že ti nedám preplatiť všetky tie veci, čo Julka pojedla. Dobre, dobre, tak ja zajtra skočím do obchodu a dokúpim ti všetky veci, čo ti zmizli. Aj no, tak nemusíš. No môžeš. Chceš, pozri sa, dôležité je, ako sme sa dozvedeli, že deťom v núdzi treba pomáhať. No je ti moja Snehulienka. Ešte, že si natrafila na takýchto super záchrancov, že? Ani som to nezvládala zjesť. Ale sľub mi, že takýto útek sa už nebude opakovať. Sľubujem. Ani od babky. Ani od babky. Ty si pekný podraz.